Podoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Vláda pracuje aj v lete. Aj predsedovia koaličných strán sa normálne stretávajú. A to zrejme prekvapilo niektoré médiá. Minister vnútra Matú Šutaj Eštok, hlas SD si ich prekvapenie nevie vysvetliť inak, ako že si za posledné roky zvykli, že v lete sa skrátka dovolenkuje. Šutaj Eštok informuje, že s premiérom a predsedom smeru SSD Robertom Ficom aj napriek premiérovej rehabilitácii na spoločnom stretnutí riešili množstvo závažných tém. Minister na záver poznamenal, že je rád, že si médiá všimli, že súčasná vláda pracuje inak ako tá, na ktorú si zvykli v minulých letách. Ľudia komentujúci pod jeho statusom konštatujú na odých nie je čas prekvapení. Príde mi, že mnohé médiá sú prekvapené, že vláda pracuje a jej predstavitelia sa stretávajú aj počas letného dovolenkového obdobia. Neviem si inak vysvetliť ich domnelé predstavy a hľadanie senzácie, ktoré mali vzniknúť z môjho rozhovoru s premiérom, konštatuje minister vnútra na Facebooku, tém je množstvo. Aj keď premiér momentálne rehabilituje po teroristickom útoku, stretli sme sa ako predsedovia dvoch koaličných strán hlas sociálna demokracia a smer SSD, aby sme prediskutovali dôležité témy v oblasti sociálnej politiky a rodiny, migrácie, zdravotníctva. Podpory regiónov a hlavne energetickej bezpečnosti najmä v súvislosti s obmedzením dodávok ropy z Ukrajiny. Informuje minister, ocenil ich všímavosť. Oceňujem, že si médiá všimli, že predstavitelia strany hlas, sociálna demokracia a súčasná vláda sú aktívni aj v období, keď by mnohí očakávali, že nebudú pracovať koniec koncov na letné prestávky, si zrejme zvykli u vlád v rokoch 2020 až 2023, uzatvára predseda hlasu. Ľudia odkazujú. Celkom správne, chlieb sa každý deň je prečo prekvapenie. Odpočinok je v poriadku aj vyhradený čas na dovolenku. Dnes však treba veľa vecí prerokovať a nie ako princezné na hrášku spať, nie je čas na odpočinok. Je to vážne, však samozrejme, že pracujete, čo sú prekvapení. Všetko, čo hentí pokazili, tak vy to naprávate všetko po nich, aj to sú reakcie Slovákov na fakt, že ministri pracujú a predsedovia koaličných strán riešia aktuálne problémy.